Keď sme boli malí, tak sme si vyrábali také jednoduché žuvačky zo žita. Dá sa to robiť práve teraz, keď nám žitko dozrieva. Odtrhneme si jeden kvas. Takto si ho... pekne vylúskame. No a teraz to žitko takýmto trením zbavíme tých šúb. Musia nám ostať iba čisté zrnka žita. Keď nám tu ostanú takéto krásne čisté zrnka žita, stačí dať do úst a rozžúvať. A v ústach vám vznikne taká hmota pripomínajúca kvázi žuvačku. Je to celku chutné. Robievali sme to ako malá decka, takže môžete vyskúšať. Dá sa to robiť vtedy, keď sú tie zrnká žita ešte také mekúčké, keď to dozrieva. Keď už stvrdnú, tak potom to neskúšajte, lebo aby ste si nevylámali zuby.